Dobrý deň, prajem pri telefóne pán Oršula. Áno, pri telefóne, s kým hovorím? Z našej strany volá Ivan Štancová, zastupujem Advantage Markets. Pozdravujem vás, pán Oršula. Áno. Budeme teraz spoločne hovoriť, volám ohľadom jednej možnosti spolupráce. No povedzte. Nevysvetlím, o čo ide. No povedzte, no počúvam. A prejdem hlavnej podstate, prečo vlastne volám. No to bolo najlepšie. Áno, áno. Smerujem k tomu. Ide o možnosť dlhodobej spolupráce a využitia AT systémov, čiže automatických obchodných systémov. To je robot a ten obchod je za našich klientov na základe svojich striktných pravidel algoritmu, a to iba na menových trhoch. No ďakujem, nemám záujem. A skrz negatívnu skúsenosť máte negatívny postoj takéto podobe investovania alebo ako? No keby to fungovalo, tak to nepotrebujete predávať, tak si to sami prevádzkujete, zarábate na tom. Nie, to je logické. Ďakujem, majte sa.